Neuroplasticita je schopnosť mozgu meniť sa a v tom je pre teba obrovská nádej, lebo nemusíš uviaznúť v tom, že veď ja som už taký a ničiť tým seba a svoje okolie. Ak toto hovoríš, tak je to buď dôkaz toho, že ty nemáš už nádej, alebo si lenivá urobiť nejaké zmeny, alebo lenivý. Tvoj mozog sa neustále mení, dokáže sa prispôsobiť, vytvárať nové spojenia a učiť sa nové spôsoby myslenia, cítenia, správania. Nezáleží na tom, koľko máš rokov. Schopnosť zmeny je v tebe neustále prítomná. Ak sa ti zdá, že si uviazla v niečom, tak práve toto, tá schopnosť sa meniť, nech je pre teba takou nádejou, že to zvládneš. Pretože každé nové rozhodnutie, každá malá zmena posilňuje nové nervové spojenia a posúva ťa. Si schopná zmeny, nech je tvoja situácia akákoľvek. A chcem ťa aj pozbudiť, poď s nami do skupiny, kde budeme meniť svoje návyky, kde budeme meniť svoje schopnosti, aj to, čo si myslíme a tak ďalej. A bude to skupina na Facebooku, ktorú chcem vytvoriť a ktorá podporí zmeny v našom živote a podporí aj nás ako osobnosti.